poďme vylepšiť náš grafický editor, ktorý sme si zatiaľ naprogramovali. Poďme mu urobiť nejaké gujko. Na to, aby sme mohli s aplikáciou seriózne pracovať, tak potrebujeme umožniť používateľovi, aby mohol vkladať vlastné čiary, aby mohol vkladať vlastné elipsy, aby mohol vkladať vlastné obdĺžniky a malo by to byť používateľsky čo najprívetivejšie. Samozrejme, môžeme na začiatku začať tak, že začneme hneď vytvárať nejaké to široko funkcionálne rozhranie, ktoré umožní tomu používateľovi všetko možné, alebo vzhľadom na to, že sme teda ešte len niekde na začiatku programovania, tak by bolo dobré, aby sme si to rozhranie trošku zjednodušili a umožnili zadávať len tie základné parametre. A síce to zjednodušené rozhranie by mohlo vyzerať takto. Vyzerá to trošku ináč, ale dokáže to presne to isté, čo Corelovské. Dokážeme zadať pozíciu, na ktorej sa má vytvoriť komponent. Dokážeme vybrať po rozbalení konkrétny typ komponentu a kliknutím na tlačidlo pridaj ho dokážeme vytvoriť tam, kde sme zadali. Takýmto spôsobom môžeme vytvárať ľubovoľný počet komponentov, môžeme ich umiestňovať pod seba, nad seba, cez seba, to je jedno. Proste dokážeme v rámci tohoto frameu vytvoriť ľubovoľný z tých troch, ktoré sme si nadefinovali. Pokiaľ chceme ale vytvoriť nejaký ten prvok na konkrétnej pozícii, tak by sme mali tú pozíciu asi zadať. Že nebude nám už stačiť pôvodný konštruktor, ktorý bol bezparametrový, ale už by bolo vhodné, aby tie parametre do konštruktora vstúpili. Takže pôvodný konštruktor, ktorý máme, doplníme o ďalší konštruktor s dvoma parametrami. Farbu môžeme ponechať, rozmery tiež môžeme ponechať, akurát, že tá pozícia, ktorú sme poslali, tak tá sa odzrkadlí v tom nastavení pozície v rámci kontajnera. Konštruktor bez parametrov ponecháme, nebudeme do neho písať alebo opakovať zasa ten istý kód, ale využijeme ten konštruktor s parametrami, ktorý sme vytvorili a pošleme do neho vlastne nejaké defaultné nastavenia. Keď budeme vytvárať nový prvok, tak podľa toho, aký prvok vyberieme v tom našom rozbaľovacom tlačidle, tak podľa toho zareaguje kód a vytvorí ho. Čo potrebujem prečítať? Potrebujem prečítať x-ovú súradnicu, kde chcem vytvoriť ten prvok, y-ovú súradnicu, kde ho chcem vytvoriť a potom, ktorý z tých prvkov alebo itemov v combo boxe bol vybratý. Podľa toho zareagujem a vytvorím buď čiaru, ako new čiara s dvoma parametrami, alebo elipsu, ako new elipsa s dvoma parametrami. Keď takto napíšem kód, tak veťarisko NetBeans mi povie, že toto sa nedá, nemôžem nájsť konštruktor pre čiaru, ktorý má dva parametre. No, nemôže, lebo neexistuje. Konštruktor je komplikovaná záležitosť. Na to, aby som vytvoril nejaký prvok, tak potrebujem konštruktor, ktorý je presne určený pre ten konkrétny typ. Čiže ak idem vytvoriť čiaru, nestačí mi konštruktor útvaru. Musím mať konštruktor naozaj pre čiaru. Špeciálnym prípadom bol konštruktor bez parametrov, ktorý sme si vyskúšali a ktorý má trošku iné zákonitosti. V takom prípade nepotrebujem vytvárať osobitný konštruktor. Ale ak už používam konštruktor s parametrami, tak pre každý ten objekt, ktorý vytváram, tak taký potrebujem. Pozrite, v prípade použitia konštruktora bez parametrov je všetko v poriadku. Ale ako náhle už ho chcem vytvoriť na nejakej konkrétnej pozícii, už to nejde. Čo s tým teda môžem urobiť? Povedali sme, že čiara nie je útvar, takže vytvorením novej inštancie čiary takým spôsobom, že zavolám konštruktor, ktorý neexistuje, neprebehne operácia, že by sa zavolal konštruktor predka s dvoma parametrami, ale potrebujem naozaj ten konštruktor pre čiaru urobiť. Druhá vec je, že ten konštruktor bude veľmi jednoduchý. Konštruktor, do ktorého prídu dva parametre, zavolá iba konštruktor predka. Takto je ten zápis úplne v poriadku. Čiže čiara mi volá konštruktor predka a vlastne v konečnom dôsledku sa dostane k tomu útvaru. Akurát, že vnútorne a filozoficky je to urobené tak, že volaním čiary nevolám konštruktor predka, nevolám útvar. Takže takúto chybičku vždy veľmi elegantne dokážeme vyriešiť tak, že vytvoríme konštruktor s príslušným počtom parametrov pre príslušnú triedu a môžeme využiť všetky metódy predka, ktoré už máme k dispozícii. No a vďaka vytvoreniu všetkých tých troch konštruktorov s dvoma parametrami dokážeme vytvoriť na ľubovoľnej pozícii príslušný útvar, ktorý sme chceli.
Keď máme na tej našej pracovnej ploche vytvorených veľa útvarov, zrejme s nimi budeme chcieť manipulovať, posúvať ich, zväčšovať, zmenšovať, vymazávať. Akurát, že ako? Na toto rozhranie urobené nemáme. Potrebujeme vymyslieť nejaký spôsob, akým povieme, že teraz chcem robiť s týmto útvarom. Ako to bude najlepšie?